tu je Rachel, čakáme ju Peťo, čusko, motherfucker. Dobre. Ideme parkour. Vie to robí, že to... Pozeraj, teraz spravím, že úplne good video. Musím na teba pozerať tak. Taká ma natočím vás. Ja ukážem vám môj totálny headtrick, ktorý som sa naučila pred 1 sekundou. Vôbec sa ho nenaučila, ja som jej ho dal. Aj keď ti to nechce, to každý povie. Ale mne to je kurva zúr. Dobre, natočujeme. Neviem, čo by som mal zaobila. By som to musela zacenzurovať. A kurva! Kamo, Peter, poďme do Sabinova a splňme toto mu nové úkol. Kam, toto viem aj ja, Peter, takže sa nediv. Dobre, tak si dáme preteky. Dobre. Počítaj sekundy. 3, 4. 1. Dobre. A teraz ja ťa natočam. 4 No. sekundy. Ale to trvá dlhšie, takže na... 3. Koľko? 4, tiež takisto. Dobre. Poď sa pozrieť ešte. Vyliez tam hore. Teraz nie. Ja hej. No pozerajte. Teraz som tu našiel. Vôbec neviem, čo to je. Je to diera úplne takam tam. Kamo, to je do backrooms diera. Počkaj, ja tam idem. A konec, no. Počkaj. Boha, mám zasvinený. Dobre. Kamo, tu je koreň. To je koreň, doslova, že koreň. Dám ti. Kto bude prvý pri tej, tak... Pri čom? Počkaj. A to je po zemi je dobre, tak nie je, no. Kúkajte na tú nubačku s tým. Úplne sa strápňuje pred všetkými obyvateľmi tejto bytov. Úplne tu na celými sa strápňuje. Nie hlavná. Dobre, teraz. Peter, ja ťa zabíram! Darite! Som ju džukal úplne aký král ovčí. Darite! Džukneme ju cez toto? Džukal som ju. Natačko má. Kam, pozerajte. Peter, podlož mi to povedz. Okej. Aha, idem. Tuba. Dobre, a teraz pozerajte vy. Rachel. Si Elko, si najväčšie Elko. A ty si najväčší. Nie, Rachel, no stop. Stop, vážne, Rachel. Nie. Hodíš si do mobila. Ďakujem som.
Viete, dneska je kámo, dobrý deň, 1. apríl. Hej, Rachel, ja už sa s tebou nebudem kamarátiť. Ja viem, 1. apríl. Dobre, ja som vyprankovala mojich kamarátov tak, že som zavolala aj tak. Dobrý deň, my sme z úradu a chcem vás poprosiť, že budete... Ty drž veter! No takže toto, že som od celého úradu a že majú si zaplatiť za dom. A on taký, čo? Jaký poplatok? A on je taká, áno, poprosíme vás, fakt vás poprosíme. A ešte som jeden povedala, dobrý deň, tu na policia. Neviete, kde je taký jeden zlodej, volá sa Peter Kučera. Akože neviem, kde je, ale akože... Týmko povedal, že okej, dobre, nájdem ho. Pokúsim sa, ako nie sú to plagaty, len vás poprosíme, keď ho uvidíte, dajte ho do To som ja robíš sem na piču úplnú. Hej. Takého kokota si robím. Dobre, natačkoj ma. Thank you. No, takže, takto som furt ďukoval Rachel. Cez toto. Pozerajte. Rachel. A ja to viem. Á, kurva. Takto som mi furt ďukoval, že tu som išiel robil. Tak. Potom som išiel, král. A nie si král, ja som slay. I'm slay. Dobre, tak ma natačkoj. Kamo, ináč toto tam BMWčko, to je môjho brata, takže... Vejte, kamo, veríte, kto je tu hlavný youtuber, ja či on? Ja to potom. Nerob za seba, daj koho. Nemám bilión peňazí a práve, že... Roztoč ma. A pozerajte teraz na mňa. Kam to je pomaly aj tak. Ja viem, ale pre niekoho to vyzerá zaujímavé. A teraz vyskočia hajzel. Zo záchoda, hovno. Dobre. Dobre, tak čaute, my vám potom ešte natočíme jeden stream. Tu je asi tiež Chceš youtuber. naživo? Rachel, normálne, chceš naživo teraz? Dobre, dajme to naživo a ideme točiť naživo. Dúfam, že či vám toto videjko stačilo. A si tiež dajte Petrovi odber, keď je youtuber. Som že tengy. Ja Peter. Aspoň hej. Takže čaute!